Príjemný dobrý večer, milí priatelia, ja dovolte, aby som vás znovu privítal na... Ideme? aby som vás privítal na našej relácii Hovory z fary, kde rozprávame o rôznych témach zaujímavých a myslím, že pre nás mnohých obohacujúcich témach. Tieto hovory sa vysielajú každý útorok, zatiaľ každý útorok večer o 8:30 pre našich farníkov, pre našu farnosť Volen Sekier, ale sme radi, keď sa aj druhý pripoja. Počas tohto rozhovoru môžete odpovedať na otázku, ktorú vám dáme v priebehu rozhovoru a môžete vyhrať parádne sladkosti od Jožka Murína, jeho firmy, ktorá vyrába tie kukuričné chlebíky. To už tretíkrát dneska. Majú úspech. Majú veľký úspech. Takže ďakujeme Jožkovi Murinovi z detví, ktorý nás zasponzoroval tento dar. Vítam medzi nami otca Mateja. Tiež je biel, to je taký malý pápež. Niečo podobné ako jeho provinciál, ktorý tu bol pred 2 týždňami, myslím. Malý pápež, otec Damian. No a Mateo, tak sa nám predstav. Kto si a skadial si a aké máš poslanie tu vo zvolenie? Prebývať. Tak moje reholné meno je Matej, ako si hovoril. A moje krstné meno je Juraj. Ako podobne o tom chlapíkovi, čo budeme rozprávať o Georgeovi. Pochádzam od Starej Ľubovne, z Plavča konkrétne. A vlastne tu vo zvolenie pôsobím ako kňaz, ako dominikán reholník, kde sme na Zvolen Západ, kde máme farnosť a zároveň aj kláštor. No a tu vo zvolenie mám na starosti Centrum univerzitnej pastorácie, ktoré má teraz veľkú pauzu kvôli tej pandémii. Čiže mám na starosti vysokoškolákov. Áno, mám na starosti vysokoškolákov a čakám ich. Stále ich čakám. Vytrvalo ich čakám. No, budeme rozprávať na veľmi zaujímavú tému, o jednej osobnosti, aj vašej rehole, ale pri tom to bol aj laik, bol terciár dominikánov, blahoslavený Pier Giorgio Frassati, teda Peter Juraj Frassati, ktorý bol synom majiteľa významného média v Taliansku, teda Stampa, teda tlačovín, novín a Stampa. No, takže predstav nám tohto blahoslaveného. Kde by som začal? Tak asi tým, kedy sa narodil a kde sa vlastne narodil. Narodil sa 6. apríla 1901 v Taliansku, v Turíne. A rodina mala vlastne sídlo blízko Turína. Volalo sa to... myslím, že Palima, ale tak nejako. To bolo 70 kilometrov od Turína, asi severne. No a jeho otec bol, ako spomínaš, Alfredo Frassati. Alfredo Frassati bol vlastne taký veľmi známy človek. Jednak bol riaditeľom známeho toho denníka La Stampa. Ale potom jeho kariéra pokračovala ďalej. Bol aj určitý čas aj senátorom a dokonca aj veľvyslancom v Berlíne, potom v Nemecku. Že pochádzal z veľmi bohatej významnej rodiny z Turína? Jeho vlastne tá kariéra prišla rokmi, ale jeho otec Pietro, myslím sa volal, bol lekárom v Palíme, v tom takom vidieckom sídle. Ale tým, že boli vzdelaní a tým, že bol aj ambiciózny jeho otec Alfredo, tak došiel k tej kariére, k takú, ako mal. No a jeho mama, Adelaida Ametistová, tak tá vlastne bola maliarka, boli to tiež takí mešťaci a vlastne to sídlo, ktoré... Ja vám ukážem teraz na kameru. To bolo vlastne sídlo tých ametistových rodiny, jej matky, kde sa potom oni nasťahovali vlastne do toho domu. Bývali v Turíne a toto bolo ich také vidiecké sídlo, kde veľmi radi chodievali a trávili
vôbec to detstvo, teda Pier Giorgio a potom jeho sestra, ktorá sa narodila o rok neskôr, Luciana. Bol aký mladík? Bol to jeho mladosť. Aká bola? Tak musím povedať, a ak niektorí poznáte jeho život, tak to bol veľmi veselý chlapec. A vôbec tú veselosť a takú dravosť, takú živosť, on si zachoval počas celého života. Ale bol aj neobyčajný v tom, že viera, ku ktorej ho nikto až tak v rodine tak zvláštne viedol, že v ňom tak rásla, zmáhla sa, že to bolo také obdivuhodné. No a tá viera vôbec v Boha súčasne rásla aj s tým, že mal veľkú lásku aj k blížnym, teda najviac k tým chudobným. A tá vlastnosť sa prejavovala už v detstve. A je taká známa, taká epizódka z jeho detstva, keď jeho otec raz otvoril dvere a zbadal tam takého robotníka, ktorý už bol teda jemne pod parou, ale vydával sa za chudobného, a otec ho poslal preč, pretože chcel peniaze a žobral. No a malý Pier Giorgio to videl, ako ho otec poslal preč, tak plný slz utekal za matkou a ťahal ju, že poď mami rýchlo, lebo otec vyhnal chudobného človeka a my musíme pomôcť. No a tak ich dotlačil, že nakoniec oni museli vybehnúť za ním na ulicu, ale tam vlastne sa viac dozvedeli, že vlastne ten chlap iba podvádzal. Tak ho pustili preč, ale slúbili mu, že sa postarajú o neho, a tak sa ukľudnil. Čiže už v tom detstve on prejavoval takú lásku k tým chudobným, takú citlivosť, no a ona sa rozvíjala potom počas celého života. No. Ty si mi raz spomínal, keď sme sa rozprávali na túto tému, že on keď zomrel, takže vlastne to bolo ako 24 ročný zomrel, a že keď mal pohreb, tak prišiel strašne veľa ľudí, a hlavne, že to bol tí chudobní z Turína. Jeho, tým, že on bol veselá kopa, bol aj spoločenský, vôbec jeho mladí mali radi, aj pre tú otvorenosť, pre to, ako on vedel zapadnúť do spoločenstva, alebo do spoločnosti. Tak to bola jedna jeho stránka, ale tá druhá bola tá, že on vždy chodieval medzi tých najchudobnejších, vždy si našiel čas pre nich a stále im nejakým spôsobom pomáhal. Či už od detstva, keď si nejaké mince ušetril, tak tá sestra jeho, Luciana, v tom životopise, v tejto knihe, ktorú napísala, tak ona tam spomína, že on už v detstve, čo ušporil, alebo čo vlastne si, ja neviem, nejakým spôsobom zadovážil, vyžobral, tak to všetko dával tým mladým, tým chudobným, nie mladým, tým chudobným, aby ich podporil. Tento životopis napísala jeho sestra, hej? Jeho sestra napísala tie vlastne poznámky, ale zrevidovala to už vlastne jej dcera, vnúčka Luciana. A on pochádzal z dvoch detí, dvoch súrodencov? Áno. On bol starší? On bol starší. No a o rok potom neskôr sa narodila sestra, tá jeho Luciana. Krásne na tom detstve bolo to, že aj keď oni dosť bojovali medzi sebou, že dosť sa hašterili, až raz mu otec tak prísne povedal, že takého syna nemôže mať, že toto nie. Tak napriek tomu všetkému, to bratstvo, to také súrodenectvo medzi nimi bolo tak hlboké, že prakticky až do smrti ostali takí najbližší, najvernejší súrodenci, a vlastne on to nazval aj takým priateľstvom veľmi veľkým, keď vlastne tá jeho sestra už potom v tom 1925 sa vydala za poľského veľvyslanca, tak on to zachytil v jednom takom liste, že veľmi ho to boli, pretože ho opúšťa nielen sestra, ale aj taký blízky, taký priateľ,
s ktorým trávil také ťažké chvíle, aj také aj radosné, že mali veľmi veľké puto medzi sebou, že ho to bolo. No, takže to bratstvo a takéto súrodenectvo, kedy ona jemu pomáhala po tej takej intelektuálnej stránke, tak ho držala, tak on vlastne tou silou, aj tou hravosťou, aj to, že oni sa tak nádherne doplňali, tak veľmi, veľmi si rozumeli potom. No a keď už sme začali o tom, že jeho otec mu, ešte keď bol taký malý, mu tak prísne povedal, že takého syna nemôže mať, tak tá jeho húževnatosť, aj taký ten taliansky temperament bol v ňom taký silný. A tie vášne boli zo začiatku ako u detí, že to treba ovládať a oni ešte nevedia. Tak z toho, že otec mu to takto povedal, tak celá La Stampa ho v ten deň musela hľadať, lebo si mysleli, že on odišiel z domu, že utiekol, že takého syna otec nemôže mať. No a celá La Stampa, celý ten tím toho denníka ho hľadali, ho nemohli nájsť. A sestra, ktorá píše také tie poznámky z ich detstva, tak hovorí, až keď som sa úprimne išla modliť do izby a prosila som nahlas Boha, aby nám pomohol nájsť to jej súrodenca, tak on za skriňou, on tam prestal celý čas a keď počul tie modlitby, nahlas ako hovorí sestra, tak vyšiel spoza tej skrine a bolo pohľadaný. Ušratený a našiel sa. Tak ten temperament bol v ňom taký tiež mocný, no, taký pravý Talian, taký živý. No, a on študoval ako decko, ale aj potom aj už dospelý človek. Nemal sa až také nejaké veľké výsledky v štúdiu, ale bol veľmi húževnatý. Bol, to je pravda. To bolo také aj taký bôľ rodičov vlastne, lebo otec, veľmi významný muž, aj jednak riaditeľ toho denníka, a Stampa, a potom aj ako senátor alebo ako veľvyslanec, mal pre svojho syna už vymyslenú tú kariéru, že on ho vlastne nahradí, že bude pokračovať v tom jeho diele. Ale každým tým rokom toho dospievania otec videl, že nepôjde to tým smerom. Jednak otec bol silná, taká autoritatívna, taká povaha. Jednak aj matka bola, boli to takí silní ľudia, aj povahovo, ale deti, ako jablko neovské, ako je ďaleko od stromu, tak aj Pier Giorgio bol, na jednej strane bol húževnatý silný muž, aj taký zrelý, aj sebavedomý, ale to učenie, on neinklinoval k tomu učeniu, raz mu nešlo. A ešte v detstve, keď to nešlo, keď sa to nedarilo v škole, tak otcovi napísal taký list, že otec, ja viem, že ťa to veľmi trápi, ale ja sa budem snažiť, aby som ti prinášal takú radosť, že budem sa učiť najlepšie, ako viem. Ale to učenie tomu zase až tak nešlo. On prepadol potom na tom liceu aj z latinčiny, kedy sa tie ich súrodenecké cesty tak rozišli. Tá jeho Luciana sestra, ona potom študovala, pokračovala ďalej v tom liceu, no a on prešiel na inú školu. No ale to učenie, no tak to pravda, to mne šlo. Ale musím podotknúť, že vôbec potom už ako dospelý muž, on nakoniec vyštudoval aj na inžiniera, čo už nebolo podľa predstav otca, lebo jeho otec si predstavoval, že bude právnik a že bude nasledovať jeho chodničky. Chcel sa venovať banskej činnosti. No. Takže rodičia, netruchlite, ak váš syn alebo dcera im to nejde to štúdium, ešte vždy môžu byť inžinieri a môžu byť blahoslavení. Pozor. Môžu byť žiť svetým životom. Čiže keď aj prepadne, ešte to nie je tragédia. Nie je to tragédia. Ešte nie je tragédia. No, mali dobré vzťahy aj s ľuďmi, aj s mladými, aj s kongregáciami rôznymi. On sa venoval tej charite, aj tej vincentinskej. Áno, áno, on bol známy tým, lebo ako už sme spomínali na začiatku, v tom detstve on prejavoval taký veľký záujem o chudobných,
o starosť, že vždy mal tak na zreteli a vždy mu to tak ležalo na srdci starať sa o tých najchudobnejších. A vôbec on aj žil ten taký život, taký chudobný. Nikdy sa nevystatoval tým, z akej rodiny on pochádza. Práve, že to aj dosť skrýval. A keď mu aj vykrikovali, že prečo on tak pracuje, alebo prečo sa namáha, veď pochádza z bohatej rodiny, že jeho otec je bohatý, že jeho rodina je zamožná, tak on hovoril, že to nie je ja, ale môj otec je zamožný, ale nie je ja. A to, že on teda sa zaujímal o tých chorých, ako aj o celý ten Turín ho poznal, tá chudobnejšia vrstva ho fakt tí ľudia poznali, preto na ten pohreb prišlo množstvo tých ľudí, aj z takýchto najchudobnejších vrstiev. Tak on počas tých štúdií už vstupoval do rôznych tých takých katolických tých inštitúcií, alebo tak by sme to mohli nazvať, do takých z tých spoločenstiev, ktoré sa zaujímali vlastne o takú pomoc tým najchudobnejším. No a on, že bol aj taká živá povaha, aj taký odvážny bol, tak pri takých stretoch, ako sú Taliani, ktorí štrajkujú za každým, tak aj vtedy štrajkovali. A keď prechádzalo vlastne to taká katolická manifestácia, tak bol aj taký prúd, ktorý bol veľmi proti tomu a vykrikovali im, že čo to je za cirkev, keď sa nestará o tých. A boli to zvlášť ženy, ktoré tam taký silný hlas mali, tak Pier Giorgio neváhal vystúpiť z toho radu, prišiel k nej a spýtal sa jej, že prečo tak rúmi, že prečo je taká nahnevaná. No a ona hneď spustila ten taký klasický taký refrén na cirkev, ako zanedbáva tých chorých, že ona aký má život. No a on nič jej na to nehovoril, iba zo zadu z vrecka vyťahol taký hrubý zápisník, fakt hrubý zápisník. Otvoril si ho na tej strane, ktorá bola prázdna, a povedal jej, že môžete mi nadiktovať vašu adresu, aby som si ju zapísal a ja vám prídem, mám pomoc. A tá žena, keď videla vôbec, čo je tam napísané, že množstvo tých adresov, mal taký DR obrovský, tak v tom momente, keď to zbadala, tak stichla, úplne ju odstavil. A oni pokračovali ďalej a tá žena bola z toho doslova vyplieskaná. Takže on mal aj taký hlboký, taký veľmi záujem o tých najchudobnejších, ale nebolo to len tým, že po tej sociálnej stránke alebo po tej takej hmotnej, že ich zabezpečoval, ale on veľmi rád hovoril aj vlastne o viere, pretože bol tá jeho činnosť, tá vychádzala vlastne z toho hlbokého prežívania. To je niečo ako dnes pápež František, ktorý veľmi preferuje práve tie najchudobnejšie, pomoc tým chudobným. Bo však pochádza z takej krajiny Argentíny, kde je veľa chudobných, takže ovplyvnený aj týmto. No, bol Vincentíniek, alebo teda o vincentínskej rodiny, no a bol aj terciár Dominikánov. Áno, áno. Ako sa to teda k tomu dostal? Tak Turín je známy tým, tak tam sú aj Salesiani. Áno. Jednak určite tam boli aj Vincentky a boli tam aj Dominikáni, s ktorými mal on aj taký živý styk. Vôbec aj s tou, aby sme najprv začali od Vincentínov, od Lazaristov, tak známejších, alebo tých Vincentiek, tak tam vstúpil tiež do takého diela, ktoré mali vlastne tie Vincentky, lebo Vincentky sa zvlášť venujú tým takým chudobným, opusteným, tak to je ich taká spiritualita, tak tá mu bola blízka. Tak bol aj v tom diele a potom sa dostal aj k Dominikánom, pretože jeho hlboký život a vôbec ten vzťah k Eucharistii ho priťahoval. A tretia vec, ktorá bola u neho taká veľmi silná, z ktorej mama mala až takú hrôzu, pretože ona videla v tom také svetuškárstvo. On dokázal veľmi dlhé hodiny stráviť vo svojej izbe a modliť sa. Aj dokonca aj v noci, aj po večeroch, čo jeho matka nevedela, ale tá slúžka, ktorú mali a ktorá
videla ten život všetkých tých členov, tak nieraz našla Pier Giorgia už ako chlapca kľačiaceho v izbe, ktorý sa neustále modlil ruženec a ktorý sa dokázal veľmi hlboko zahlbiť v tej modlitbe. Ale ani raz vlastne tá pani, tá, ktorá chodievala vlastne tam slúžiť do toho domu, nikdy to neprezradila na Pier Giorgia. To ostalo také ich tajomstvo. A Pier Giorgio to ani nikdy nehovoril, ale tá jeho tvár, vôbec ten jeho život a to stretnutie, keď on sa stretával potom s tými ľuďmi, vlastne, keď vychádzal zo svojej izby, tak z toho to nachádzali taký pokoj v ňom. Takú oporu, že ona nachádzala aj takú silu. No a ten rúženec, to už je tiež nám blízke, Dominikánom, vlastne tá Eucharistia, aj ten živý vzťah s Bohom ho potom pritiahol aj vlastne, že sa stal terciárom, takým laickým bratom. No a jeho takým vzorom bol tiež talianský brat, taký veľmi známy, Girolamo Savonarola. Taký veľmi explozívny. Upolený, no. Taký brat, ale tá živosť, aj to, že to proste priťahovalo to. Pustíme si hudbičku a zostaňte pri nás. A k tej hudbe potom si ešte niečo povieme. Mal rád aj hudbu. Cestou životom s Bohom. Daj mi, prosím, zvíťaziť na hriecho. Hľadám tvoju lásku, viem, poviem ti, viem, jednom lásku chcem, vydať sa chcem, cestou životom s Bohom. Daj mi, prosím, zvíťaziť nad riekou. Pane môj, prosím, pri mne stoj,
Priatelia, zase sme naspäť. Rozprávame o takom blahoslavenom, ktorého možno na Slovensku tak veľmi ľudia nepoznajú, ale v Taliansku veľmi známy. Pier Giorgio Frassati, ktorý bol laickým bratom aj otcov Dominikánov, teda terciár, ako sa to povie. Tak múdro. Áno, dobre, múdro. No a dozvedeli sme sa o tom, že mal veľmi charitatívneho ducha, že hoci na štúdiu nemal až také vlohy, ale vyštudoval za inžiniera Banského, že nesplnil vôľu svojho otca, alebo sen svojho otca, že bude že bude pokračovať jeho diele, teda ako majiteľ La Stampy, teda tlačový novín v Taliansku, ktoré existujú doteraz. Mm-hmm. No. Dáme takú otázku už do súťaže. Môžeme. Určite nám vedia naši tí, ktorí nás sledujú, povedať, že kde sa to narodil? V ktorom meste? V Taliansku. Takže to je otázka, dobre? Ja to nemám hovoriť. Ja. Nie, ty. Teda, kde sa blahoslavný Pier Giorgio Frassati narodil? Dobre. A my sa vrátime k rozprávaniu o Pier Giorgiovi. Takže, začneme tým, že aký mala rodina vzťah k tomu, že on mal taký cit pre náboženstvo, pre vieru, pre modlitbu, aj pre tú charitatívnu činnosť. Tak ako sme spomínali už na začiatku, tak jeho mama a vôbec ani otec nezdieľali to jeho takú inklinovanie k tomu náboženstvu, také hlbokej viere. Dokonca mama bola, ona sa až tak bála, že aby sa nestal z neho taký v úvodzovkách svetuškár, akých oni mali, niekedy tak ľudia majú vysvetlené, že ako si to vysvetľujú. Pretože on aj pri tom dospievaní už ako, myslím, že ako názročný, prichádza za matkou s veľkou prosbou, aby mu dovolila chodiť každý deň do kostola, aby mohol pristupovať k svätému príjmaniu. A jeho matka sa veľmi toho zľakla. Ona vôbec, keď jej roky pribúdali, tak ona prepadávala aj takej histórii, aj takej labilnosti. Bola taká labilná potom. Bola citlivá duša, bola tu umelec. Taká citlivá duša. A bála sa toho, že čo z neho nakoniec vyrastie. Lebo už ten prvý plán, aký mal otec a vôbec, aký mal rodina plán s ním, ten nevyšiel a on sa im úplne tak vyšmykol z rúk vôbec pre to náboženstvo, pretože veľmi ho priťahovalo vôbec to, taká služba takým ľuďom, byť taký spoločenský. No a mama sa teda zľakla, že čo to bude, čo bude s ním. No a otec toto sklamanie, čo sa týka otca, to rástlo vôbec až do dospievania, ich vzťah sa tak ochladzoval. Ale čo bolo pekné na tom vzťahu medzi Giorgiom a rodičmi, bolo, že on si ich veľmi vážil. Veľmi si ich vážil a to bolo cítiť aj z tých listov už v detstve, keď sa trápil, lebo bol citlivá duša, ako mama maliarka, citlivá, vnímavá duša. Tak trápilo ho to, že otec je z neho sklamaný, tak sa snažil čo najviac učiť. Ale nešlo to vždy. Tá úcta k tým rodičom nikdy nezanikla. Nikdy si nedovolil vôbec im tak protirečiť tak otvorene. Aj matka, keď ho niekedy nevždy pochválila dokonca, že ho tak hanila, tak on sa nikdy ani nepokúšal nejak tak jej oponovať. Vždy to bral s takou úctou, no, že matka. A dosť ich aj rešpektoval v tom mladickom veku, keď si našiel aj dievča, s ktorým vlastne rodičia nesúhlasili. Čiže no. Mal frajerku? Mal. Hej, ako pravý muž, tak aj živý, stíhal všetko. A vôbec v tom mladickom veku sa zalúbil aj do jedného dievčaťa, ktorá sa volala Laura. Teraz na priezvisko si nespomeniem, ale ona bola sirota takých španielských prisťahovalcov do Talianska.
No a zaujímavé bolo na tom to, že tí rodičia, oni vôbec, ale vôbec nezdieľali, ani nechceli pripustiť, že by to Pier Giorgio nakoniec tak urobil a zobral si to dievča. No a to jeho vlastne, že nakoniec si nezobral to dievča, to mohli by sme nazvať, že bolo také sebazapieraním. Lebo to sebazapieranie, ktoré on tak praktizoval a ktoré mu bolo blízke vôbec už od detstva, že vždy si niečo odmietol, aby mohol dať tým chudobným, a to už od malého detstva, alebo vždy nejaké sebazapieranie robil, aby to prinesol ako obetu, tak vlastne to sa pretavilo, že on bol schopný, a to písal potom priateľovi, že to bolo teda ťažké odmietnúť a nechať ten vzťah pre neho, pretože veľmi mal rád Lauru, ale na druhej strane povedal, že nechce ísť proti vôli svojich rodičov, čož je také zaujímavé aj pre tú jeho takú silnú povahu, že tak si vážil rodičov a nechcel im spôsobiť bolesť, lebo už aj tak mali medzi sebou ten vzťah rodičov nebol najlepší a prispel by k tomu ešte väčšiemu takému... Čiže radšej sa on zriekol. Radšej sa on zriekol vlastne toho vzťahu a vlastne krátko na to potom 25. zomiera. Myslím, že to bolo v 22. alebo 23. ako spoznal tú Lauru. Uh-huh. Oni sa poznali už skôr, lebo vlastne študovali v Turíne asi spolu a potom... On sa venoval aj emigrantom? Popri tých chudobných, že aj emigrantom sa venoval? Mal široký záber. Široký záber a zvlášť nielen emigrantom, ale aj takým vojakom, ktorí prichádzali vlastne, ktorí sa vracali z vojny. Z frontu. A to nebolo, že iba v tom, že im dával takú tú podporu, takú slovnú, pretože tí vojaci, keď prichádzali, to my si niekedy neuvedomujeme, že čo sa to stane s tými chlapmi, ktorí prichádzajú z frontu, pretože to sú ľudia, ktorí zažili veľa, veľa zlého. Veľa smrti, mnohých to aj položilo a vykolajilo z takého bežného života, že oni sa nedokázali vôbec dostať naspäť do toho bežného spôsobu života. A on častokrát medzi nich chodil, často ich podporoval alebo im pomáhal a tak to fungoval nielen emigrantom, ale vlastne aj tým vojakom pomáhal naspäť prísť k tomu spôsobu života. Som čítal o ňom, že raz, keď už počas vojny, keď sa pýtal tých služky, ktorá tá domácej, ktorá u nich by robila, pracovala, že sa pýtal, lebo jej zomrel na fronte brat. A že sa aj pýtal, že či by bola schopná obetovať svoj život, aby sa skončila vojna. A ona to bolo, že nie. A on sa tak vyjadril, že ja by som bol ochotný aj dnes obetovať svoj život, aby sa vojna skončila. On bol zaujímavá, taká veľmi citlivá duša, ktorú tú vlastnosť si vlastne všimla, ale nie až v takej úplnej miere v tom detstve, alebo pri tom dospievaní tá jeho sestra, hoci mali ten taký blízky vzťah, ale rodičia to absolútne nezachytávali, ten jeho rozmer, ten jeho nádherný rozmer po tej duchovnej stránke, že on rástol nesmierne, že jeho rodina ani nestíhala si všimnúť ten jeho rozmach, ten taký duchovný. No a jedna epizóda je aj z jeho života, keď raz ako študenti, buď to bol koniec školského roka, alebo začiatok školského roka, že ako v húfoch utekali zo školy alebo do školy a popri nich prechádzal školník, ktorý bol veľmi smutný, nikto si to nevšimol. A Pier Giorgio sa pri ňom zastavil a spýtal sa ho, že oslovil ho a hovorí mu, že či sa niečo stalo. A vtedy mu ten školník povedal, že zomrel mi môj syn. No a Pier Giorgio vtedy sa pri ňom tak dlhšie trošku zastavil, pozbudil ho a povedal mu, že ide na svätú omšu a že bude myslieť na neho. A čo bolo potom ešte zaujímavé, to neskončilo o rok presne na to, v ten istý deň. Pier Giorgio na to nezabudol, prišiel za tým školníkom a hovorí mu, že dneska je výročie smrti vášho syna, ja si budem na neho myslieť aj na vás. Že on dokázal, že tá jeho citlivosť naozaj ona v niektorých momentoch tak vychádzala na povrch. No a to bol
To bol taký silný potom taký moment, keď na jeho pohreb prišlo množstvo ľudí, lebo vtedy sa to vlastne ako keby tak vylialo všetko, čo vlastne v tých ľuďoch, tých vlastne tom zástupe tých ľudí, ktorí mu prišli na pohreb. Až myslím, že jeden tam, niektorí ľudia tam, zvlášť také chudobné ženy, že hovorili takú tú, možno, že klasickú tú vetu, ktorú poznáme, že kto sa o nás teraz tak postará, ako sa postaral o nás Pier Giorgio, čo je zaujímavé, že ľudia v ňom mali takú dôveru, že naozaj on dokázal veľmi pre niekto. Sa spomínal, rozprával mi jeden kňaz, čo robí blízko pápeža nášho Františka, že on ti má tiež takúto pamäť a tam robila, alebo teda varila v kuchyni pápežskej, neviem, či varila, alebo v blízkosti, že tam bola kostolnička, už aj neviem, tej kaplnke, Slovenka, Vincentka. A že zrazu teda sa pobalila a on si to všimol, pápež, a pýta sa, kde ide, a ona povedala, že maminka je chorá, myslím, že maminka, ak si pamätám dobre, že ide vrátiť sa na Slovensku, aby sa o ňu postarala. Po roku sestrička prišla na svetanie, na audiencii bola. Mm-hmm. Vieš, a svätý otec si všimol, vieš, ju pozdravil a hovorí, a ako sa má maminka? Vieš, sa zapamätá, že sa opýtal na zdravotný stav jej mami. Čiže tak, jeho... Tiež taký citlivý človek veľmi, no. Citlivý a tam možno vidieť aj v tom, že ten intelekt, ono niekedy sa neprejaví na pravo, ale prejaví sa na ľavo napríklad. Že ono vlastne to, ono to, v tom človeku ten dar, on nezanikne ako človek. Každý proste má dar a u neho v tom bol veľmi silný, no. Že on si pamätal tie momenty veľmi silno. Zaujímavé. Takže už vieme teda, že mal aj frajerku. Mal, no. Z ktorej lásky sa zriekol kvôli rodičom. A mal rád prírodu. To tam nám ešte niečo povedz. Je známa taká fotografia. Myslím, že je aj tu. Aj na tejto knihe. Máme ju, myslím. Režie nám nepustí. Príroda, tak to bolo jeho ďalšie veľké kráľovstvo. Veľmi rád chodieval do prírody. Už ako chlapec. Jednak ich brávali aj tie rodičia, alebo ten taký okruh, striko, vlastne oni chodievali do hôr pri Turíne. No a potom jeho láska bola úplne, hovorí veľmi rád, si vybehol aj sám, vlastne aj s kamarátmi, kde je tá jedna z najznámejších fotiek, ako je opretý na skale s tou palicou a tak. A v ústach má fajku. Tá fajka, možno, že teraz to fajčenie sa až tak nepropaguje, ale aby som tak podotkol, že prečo on vlastne má tú fajku. Bol to taký súcit a aj taká láska k jeho matke, kde on to prejavoval tým, že jeho matka si bola umelkyňa, maliarka a tiež z času na čas si zafajčila. Uh-huh. A on, aby jej prejavil takú empatiu, tak vždy vedel oceniť, že tú vôňu toho dymu. Ale aj jeho detko z maminej strany, Francesco Amatist, tak on bol taký vysoký chlap. On vlastne postavil to rodinné sídlo. Uh-huh. On bol tiež veľký fajčiar s fajkou a myslím si, že to prepojenie, tá asociácia, že aspoň ja si tak myslím, že prečo on vlastne tú fajku mal, tak to bolo také spojenie, také prepojenie s tými najmilovanejšími osobami, ktoré on mal veľmi rád, no, či už ten Francesco, ten jeho detko, alebo z maminej strany, alebo vlastne tá mamka, že že to je zaujímavé, tie prepojenia sú, prečo on mal rád tú fajku. No, Svätý Otec, ktorý ho blahorečil, Ján Pavol II, sa o ňom vyjadril, že to je muž blahoslavstí, alebo ako to bolo? Takže povedz nám niečo o tom, že... Jedna najzákladnejšia taká vec o Pier Giorgiovi je, že všetci ho poznali ako čistú dušu. Čistá duša, nevinná čistá duša. A tú vlastnosť, alebo ten dar, on si zachoval aj potom v dospelosti, aj vôbec, keď prechádzal cez pubertu, že nikto, kto ho poznal, nikto nemohol povedať, že Pier Giorgio bol nejaký
expert v úvodzovkách, čo sa týka aj takej čistoty, aj tela vôbec, ale aj ducha. Čiže bol veľmi aj obľúbený a veľmi rýchlo si vedel získať aj tú dôveru tých ľudí, pre tú vlastne takúto vnútornú čistotu. No a bol muž blahoslavenstva, pretože on tie blahoslavenstva úplne žil. Jednak mal rád svätého Pavla, veľmi rád citoval tie také state, veľmi dôležité, Hymnus na lásku sa stal jedným z jeho takých obľúbených textov, ktoré používal potom v takom pakte, ktorý založil. Ale tá chudoba, ktorú on tak veľmi vnímal, čiže blahoslavený, chudobný, čistý, a tý, tak on na to veľmi dával veľký dôraz, dával na to. Takže preto ho potom aj pápež nazval muž blahoslavenstiev. No a tá modlitba, ktorú on tak načerpával potom aj cez tú adoráciu, bol známy aj tým, že dokázal jednak byť veľmi hlučný, lebo on bol taký, môžeme povedať, temperamentný, veľmi temperamentný. Tak keď bol v spoločnosti, tak jeho smiech, jeho radosť, ona pohynala aj ostatných, že on ich dokázal tak vyburcovať aj k takej tej radosti. Ale na druhej strane on ako muž, ktorý rád adoroval, sa dokázal stíšiť na celú noc, že to bolo také zaujímavé v ňom, ten taký život, že ako on vedel vlastne tak plávať z jednej veci do druhej, z tichosti do takého spoločenského života. Tak to bolo aj tým momentom, prečo ho Jan Pavol II, teda pápež, tak to nazval. Trošku si ich necháme oddychnúť. Našich divákov. Aj my podopíjame, čo podopíjame. Takže teraz si vypočujeme zase pesničku. Mladé dievča navštívil anjel Gabriel, usmial sa a zvestoval jej: porodíš syna menom Ježiš, staneš sa matkou nás všetkých. Príde na svet dieťa krásne, v úplnej chudobe vložené do jasiel. Sám král Herodes strachom sa trasie, v jasliach Betleme syn Boží sa našiel. Na smrť sme ho vydali sami, prosím ťa odpusť nám. Ó, mami, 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 na kríži trýznený všetkými nami, prosím ťa zás odpusť. Ó, mami, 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 ja viem. Naplnená duchom pod krížom si stála, do svojho lona syna si vzala, celý krvavý, ľuďmi strápený, Ježiš Kristus za naše hriechy. Na smrť sme ho vydali sami, prosím ťa odpusť nám. Ó, mami, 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 na kríži trícený všetkými nami, prosím ťa zás odpust. Ó, mami, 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 ja viem. Ja viem, ja viem, že nie som sám, viem, ja viem, Boh má so mnou plán, viem. Ja viem, veď matku nám dal, aby nik nebol sám, viem, ja viem.
No, tak sme zase tu. A som rád, že si zostali pri pozeraní Hovorí z fary. Rozprávame s otcom Matejom o terciárovi Dominikánov, teda blahoslavné Petrovi Jurajovi Frasatým, ktorý bol zároveň aj dominikánsky terciár, teda laický brat. Rozprávali sme o rôznych zaujímavých veciach z jeho života, ktoré neboli, že on nebol anielom v takom zmysle, že sa už narodil nejaký svätý, mal aj ťažkosti, však otec bol sklamaný z neho. Tá intelektuálna stránka nebola, že sa až taká, neviem aká. Ale mal veľmi citlivú dušu pre potreby druhých, pre modlitbu. No a ty si mi rozprával, teda, že on čítal klasiku rád, ako umelecká duša. To bol ďalší taký jeho moment, ktorý bol zaujímavý. Napriek tomu, že škola mu nešla, tak možno aj po mame mal takú tú umeleckú dušu a vnímanie pre krásne veci, pre krásno. Tak napodí veľmi rád čítal Danteho, to je vlastne, alebo Hamleta. A to až tak, že keď boli na tom vidieckom sídle v Polonii, tak on sa rád prechádzal po záhrade a čítal nahlas. Dokonca až tak spevavo niektoré tie state z Danteho. Vždy bolo počuť nejaké také zvuky, že ľudia, ktorí tam žili, tak ho nazývali takým spevákom. A že keď to stichlo, tak aj starosta vlastne tej Polonie, keď prechádzal, tak povedal, že spevák stichol. Už že nespieva, že nikto im nemá kto hovoriť. To je také básne. Takže on bol aj taká umelecká duša, no, čo sa týka takého Danteho, čo taká hlbavá. Uh-huh. Napriek tomu bol veľmi, veľmi hlbavý. To vlastne tie diela, že on to rád čítal tú klasiku, alebo počúval rád hudbu. Nenechal si tiež ujsť napríklad nejaké také vzácne divadla, alebo vôbec tých opery a tak chodievali na to. To veľmi rád mal veľmi rád. No. Čítal rád Augustína, jeho diela? Čítal Augustína, jeho diela. Čítal Katarínu Sienskú. Uh-huh. No a už aj známeho Savonarolu, keďže bol jeho príkladom, tak určite tomu neušlo tie diela, že na druhej strane on mal starosť vlastne o chudobných, ale aj o cirkev, že veľmi sa zaujímal vôbec o dianie. Však patril do katolíckej akcie? Patril do rôznych tých katolíckých spolkov. No. Často ho vidno. Volalo sa to, myslím, že Fuji alebo Fujo, také konfederácia. Hej. Ale aj ho vidno na fotografiách, ako ide v tých, čo sme sa aj rozprávali, v tých sprievodoch katolíckých, teda v tých procesiách. A no. Jednak aj on vstupoval aj do tej politiky, ako spomínam, že zaujímal sa aj o tú politiku. A zúčastňoval sa aj na tých štrajkoch, aj na samotných pochodoch, kde vôbec nesúhlasil s tým režimom, ktorý vlastne po tej prvej svetovej vojne, ktorý sa tak natlačil už potom do Talianska, ten fašizmus. No. Čiže ho riadne odsudzoval, nesúhlasil s tým režimom, no a oni potom niesli aj tie potom dôsledky vlastne toho všetkého, že vlastne tá mládež v tej dobe, aj talianská, tie katolické akcie, vôbec tie procesie, alebo tie štrajky vlastne boli za účelom aj odporu, no, že nesúhlasili s tým, no, a on to dával aj najavo. A neváhal sa počas tých procesí, to zachytávajú, že on sa nehanbil aj ani modliť, že on naozaj v rukách držal ruženec. A vždy pri nejakej potičke bolo vidno, že Pier Giorgio na jednej strane chránil tých, lebo on bol mocný chlap, bol to taký živý, taký nebojacný, tak on aj obraňoval, ale nebal sa dať aj najavo tú nábožnú stránku, že on sa proste vedel modliť aj na verejnosti. A to vlastne tá situácia... S ružencom v ruke to bolo zaujímavé. No, blížime sa k jeho smrti, ktorá sa u neho objavila, alebo ktorá prišla v roku 1925. Tak, tak. Čiže mal 24 rokov, keď to bolo, ako to bolo? V júli vlastne tým, že
On sa staral o tých chorých, navštevoval častokrát ich. Tak aj prišiel moment, myslím, že to bolo v júni, nejakého 23. júna, okolo 2005 roku, 1925. On sa nakazil potom tou detskou obrnou. A Francesco, ten, ktorý bol per Giorgio, Frassati, on, ktorý bol taký živý, zrazu zalehol do postele a tá mozgová obrna mu postihla celé to svalstvo, že znehybnel, ale počas toho vlastne odchádzania z tohto sveta, nemusíme hovoriť o umieraní, pretože on bol človek živej viery, veril, že vedel kam ide, tak nestracal nádej a pozbudzoval vlastne aj tú celú rodinu, že tá jeho rodina vlastne si v tej chvíli začala uvedomovať, že kto vlastne medzi nimi žil. Aký hlboký človek, jednak viery, ale aj ten, ktorý miloval tých svojich najbližších, ktorým dal život vlastne tej rodine. No a zaujímavé bolo aj to, že on v tých posledných momentoch sa nestaral, až tak to bolo veľmi zaujímavé, o svoju smrť, že neriešil až tak seba, ako riešil do poslednej chvíle tých chudobných, kedy kázal ešte tým najbližším, aby priniesli jeho notes, ktorý on pri tej žene raz tak vytiahol na verejnosti, a aby sa postarali ešte o tých a tých, a hovoril konkrétne mená, že tým ešte sľúbil, že im to zaniesie a že sa o nich postará, aby to oni spravili, lebo on už to nestihne. Že samotná jeho tá sestra, ona bola z toho, už aj potom, keď vlastne si písala tie zápisky, úplne hotová, že žil vedľa nej človek, ktorý bol vlastne hlboký vo viere, ale ktorý mal takú obrovskú starosť a taký záujem o chudobných. Že preto bol blahoslavený, chudobný. A tu si mi čítal taký nejaký úryvok, krátko. Ako tak, nie že krátko, ale pár mesiacov pred smrťou. Prečítaj nám ho. Dáme ho. On mal viacero tých takých dopisov, kedy si dopisoval s tými priateľmi a vôbec aj so sestrou, aj s rodičmi. A tá jeho hlbavá duša a vôbec aj to jeho také zameranie, že mal rád tie diela, aj tie také staroveké, tak to v ňom vytváralo takú hlbavú dušu. A náboženstvo a vôbec tá viera, to potom bolo cítiť. No ako napríklad, pýtaš sa ma, či som veselý, ako by som nemal byť. Kým mi viera dáva silu, stále budem veselý. Katolík nemôže nebyť veselý. Z katolických duší treba vyhnať akýkoľvek smutok. Bolesť nie je smutok. Ten je chorobou horšou než ktorákoľvek iná. Túto chorobu skoro vždy vytvára ateizmus, ale dôvod, pre ktorý sme boli stvorení, nám ukazuje cestu, ktorá je síce posýpaná mnohými trňmi, no nie je smutnou cestou. Je veselá, aj keď vedie cez bolesti. Napokon, v týchto dňoch moja duša plesá, lebo z Liviona prišiel Marco Bertramo, to bol jeho priateľ, jeho kamarát. No, blížime sa ku koncu. Matej, teraz nám povedz takú poslednú myšlienku, alebo teda taký dojem z tohto blahoslaveného tvoj. Ja ako študent, keď bola vydaná ešte tá kniha pár rokov dozadu, Pier Giorgio Frassati, ktorú napísala už potom tá môžeš ukázať, tá vnúčka Luciana Frassatiová, tak som ju mal dlho tak uloženú v svojej knihovničke a tak stále som ju tak obchádzal, až prišiel čas, kedy som sa tak do nej začítal. A ostal som tiež tak paralizovaný, ako sa dá žiť aj v dnešnej dobe tá viera tak čisto a nevinne a vôbec tak jednoducho a bez nejakých takých farebností, alebo takej hranosti, že Pier Giorgio ma zaskočil
vlastne tým svojím spôsobom života. Že mal taký obrovský záujem o tých chorých a na druhej strane, že žil aj tú vieru a že dokázal všetky tie veci tak zosúľadiť a nikdy nenechal bokom vlastne ten rozhovor, takú modlitbu s Bohom, že to aj ak je on laik, tak aj pre nás reholníkov zasvetených je obrovským takým vzorom, že mať ustrážiť si ten čas aj s Bohom, lebo z neho čerpal. No a to je aj tá myšlienka, ktorú by som na záver povedal s tými chudobnými a s tým vlastne stretnutím s Ježišom. On raz povedal, keď sa ho pýtali, že čo vidí v tých chudobných, tak povedal, že on vlastne im odpláca iba to také stretnutie, ktoré on dostáva, keď je s Ježišom zahlbený v modlitbe. Vlastne, keď je sám s ním. Mm-hmm. Že tá radosť, ktorú on dostane tam, vlastne on ju odovzdá naspäť tým chudobným. Že on im je vlastne dlžníkom. Mm-hmm. Že to bol zaujímavý ten moment. No, ideme losovať. Parádnu cenu. Aj by som ukázal, ak sa to... Od tejto nepriberiete. Z tohto sa chudne. Takže to by som ja mal jesť. Pier George by to rozdal chudobne. No, takže povedz nám nejaké číslo od 1 do 12. 6. No, takže vyhral. Túto cenu vyhrala parádne Luzka Kúkolová. Kúkolová, pozdravujeme. Dobre. Maťko, ďakujeme ti, že si prišiel až z ďalekého západu. Áno. Ty nemyslíš západu, ako západu, ale... ale západu. Z Volenského západu. Z konventu Dominikánov. Áno. A že si nám tak pekne porozprávať o tomto takom významnom svetcovi, že čím viacej čo človek spoznáva, tým viacej vidí takéto Božie dielo človeku, že kresťanstvo alebo viera, vzťah s Bohom môže priniesť veľké ovocie požehnania pre druhých, pre ostatných, pre človeka samého, aj pre celé generácie ďalšie do budúcna. To je to dielo Božie. Na tomto sa Boh prejavuje. Najväčší zázrak je nie uzdraviť chorého, alebo aby narástla noha niekomu. Najväčší zázrak je nieko obrátiť. Nie. To je najväčší zázrak. No... On obrátil celú rodinu svoju. Áno, potom. Až Božou pomocou. Takže ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem. Aj vám ďakujem, že ste vydržali pri nás. Stretneme sa, ak Pán Boh dá, útorok, zase večer. Kto bude, to je prekvapenie. Aj pre mňa. Maťko, daj na požehnanie a ideme spať. Pán s vami. S duchom tvojim. Na príhor prevlastnej Pani Márie, vašich nebeských patronov, Pier Giorgia, blahoslaveného Pier Giorgia Frasettiho, nech vás žehná. Chráni všemocný Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ďaká. Pánu zaplať.